Rusi tam predviedli veľmi nezvyčajný kúsok, keď využili na útok na mesto Sudža plynovod. Akcia bola pripravovaná už 3 mesiace vopred a súviselo to s tým, že Ukrajinci zastavili plyn cez plynovod Družba do Európy cez Slovensko. Čiže sa uvoľnil tento plynovod pre túto akciu. Následne Rusi zbombardovali množstvo uzlov tohto plynovodu na Ukrajine, aj v Poltavskej oblasti, tak aby Ukrajinci už nemohli natlakovať tento plynovod smerom na Sudžu. Potom asi 1000 dobrovoľníkov sa podielalo na tom, aby túto rúru jednak sprístupnili, museli vykopať sieť zákopov, aby kryli túto akciu, aby nebolo Ukrajincom podozrivé pri prieskume satelitnom a dronovom, že tam niečo kopú, tak vykopali samozrejme oveľa väčšiu sieť zákopov a podzemnú stanicu, ktorá otvorila túto rúru a umožnila teda nástupné miesto, kde sa zhromažďovali ľudia a zásoby. Z tejto rúry odčerpávali Rusi plyny. Ďalej doteraz nie je objasnené, ako sa im podarilo prejsť 15 kilometrov ešte uzatvorenou rúrou a zrejme autogénom do nej vypáliť na presnom mieste otvor a vykopať tunel smerom von. Ten tunel podľa videí bol veľmi úzky, pretože plynovod je asi 1,2 m pod zemou, takže veľmi úzky prielezný otvor z neho v mieste Sudža, niekde pri priemyselnom objekte, zrejme nejakom poraste, kde potom vykopali, takže na povrchu nesmelo nič byť vidno, prielezný otvor až von. To muselo trvať strašne veľa dní. Videl som video, že používali aj nejaké vozítka elektrické na batérie, ktorými zrejme tam privážali materiál a odvážali aj suď a podobné veci. Takže ako náhle bol otvorený tento otvor, ktorý sa musel zrejme robiť v kyslíkových maskách, tak začalo prebiehať ovetrávanie toho tunelu. Vysávali z neho vzduch, pretože nemohli do ňoho tlačiť vzduch, pretože ten zápach z toho otvoru by bol na niekoľko kilometrov a samozrejme iná teplota vzduchu, čo by hneď bolo vidno na termovízii zo satelitov a z dronov. Takže bola to veľmi nákladná a komplikovaná operácia. Prihlásilo sa 1000 dobrovoľníkov. Podľa ich výpovedí požiadavka bola, že nesmú trpieť klaustrofóbiou. Boli tam veľmi nízke teda stropy, kruhový priemer a strop vo výške 1,3 metra a tých 15 kilometrov museli prejsť v plynových maskách. Tu vidíme za mnou vojenskú masku M10, ktorú používa naša armáda alebo používala, ktorá má po bokoch 2 filtre ešte a zároveň v plnej výstroji s takýmito neprestrelnými vestami, to je ruská neprestrelná vesta Kirasa s muníciou, zásobami. Takisto tí ľudia vypovedali, že museli byť v rúre 4 dní, čo je veľmi dlho. Museli tam ísť po malých skupinkách, keďže veľké množstvo ľudí, ktoré by sa naraz zhromažďovalo v tej nástupnej stanici, by zbudilo pozornosť pri satelitnom a dronovom prieskume, takže to trvalo viac dní, kým sa tam všetci dostali. Teda tí, čo boli pri tom ústí rúry, kadiaľ prúdil čerstvý vzduch, tak mali sa relatívne najlepšie. Tí ostatní sa tam zhromažďovali, ale tí, čo boli pri ústí rúry, tam museli vydržať až 4 dní. Množstvo z nich sa otrávilo. Ak to tak prepočítam, že sa zúčastnilo 1000 dobrovoľníkov a podľa ďalších správ na povrch vyšlo iba 800, takže okolo 200 ľudí sa otrávilo. Rusi hovoria, že neboli žiadne smrteľné straty, teda kód 200, že tam nebol, ale pri otrave týmito plynmi z povrchu rúry, kde videli sme, ako tá rúra bola mokrá od oleja,
a od bahna z toho plynu. Takisto ten povlak na rúre vylučuje toxické a jedovaté plyny. Je to aj hrozný zápach, pretože do plynu sa pridáva napríklad merkaptán, to je veľmi silný zápach a jedovatý. Takže aj napriek tomu, že mali masky, mnohí z nich zrejme nevydržali tak dlho v maskách. Tá maska, ako vidíte, má také hadičky, umožňuje príjmať nejakú tekutinu alebo tekutú stravu. Ale aj tak 4 dní vydržať je veľmi dlho. Boli tam príslušníci Specnaz, ktorí sú cvičení tak, že vydržia aj týždeň, 2 bez jedla s minimum tekutín, ale napriek tomu spať v maske, pohybovať sa v tom priestore v maske je veľmi náročné. Už keď si dáte masku na hodinu, tak sa vám dvíha žalúdok a samozrejme, keď si ju na chvíľu zložíte a nadýchate sa tých škodlivých výparov, tak boli tam prípady, že tí ľudia omdlievali, potom im dávali kyslíkové masky a mnohí sa teda neprebrali a museli ich zas transportovať zrejme na tých plošinách alebo na nejakých vozičkoch von a skončili v nemocnici. Čiže približne 200 ľudí utrpelo takéto otravy, čo nie je až tak veľa. Keby sa Rusi prebíjali do Sudži cez tie mínové polia a cez ukrajinskú obranu, tak by boli oveľa väčšie straty. Čiže 800 ľudí sa z tej rúry, niektorí teda až po 4 dňoch, niektorí menej, pretože to boli malé skupinky, ktorí tam išli postupne, museli kráčať skrčení veľmi pomaly a dávať si prestávky, pretože sa nemohlo stať, aby sa tam ako príliš nadýchali tých plynov, museli byť v kľude. Samozrejme, ako náhle zastali, tí ľudia mali príkaz, že musia urobiť väčšie rozostupy. Takisto sa tam muselo riešiť trebárs toalety. Neexistovalo, aby sa tam potreba vykonávala iba tak, pretože to sú ďalšie škodlivé plyny. Takže museli tam byť nejaké mobilné toalety a množstvo vecí. Je to doteraz utajované, ako sa to všetko podarilo zorganizovať a vymyslieť. Museli tam byť odborníci, trebárs banskí záchranári alebo z banského prostredia. Sám som absolvoval taký 2-týždenný kurz, kedysi v Prievidzi bola banská záchranná stanica, ktorá mala aj takýto poligón, stovky metrov dlhý. Samozrejme nebola to rúra, boli to napodobenina banských diel z veľmi nízkych a išlo sa cez viac poschodí, čiže absolvovali sme aj v dýchacích prístrojoch tento prechod. Ja som vtedy lišiacky zostal úplne posledný za tými inštruktormi a keď už všetci vošli do toho diela, do toho poligónu, tak som zastavil kúrenie, pretože oni nám chceli simulovať reálne podmienky, aby tam bolo aj neznesiteľné teplo, ale keďže som bol sám posledný v tej nástupnej stanici, tak som odstavil kúrenie pre celú skupinu. Ale tuto zrejme s kúrením nebol problém, pretože som videl, že boli dosť naobliekaní v tej zime. V tej rúre musela byť zima, keďže bola ovetrávaná a vonku je nízka teplota a nie je tak hlboko, aby tam bol nejaký geotermický stupeň navyše. Každých 10 metrov je v zemi o 1 stupeň približne teplejšie, čiže v banských dielách v Prievidzi bolo bez ovetrávania o 30-40 stupňov viac ako na povrchu. Takže tuto bolo chladno. No a potom tých 800 ľudí, čo to prežilo z tých 1000 v zdraví, naraz na rozkaz začalo vychádzať z tej rúry. Samozrejme zabezpečovali ich ruské drony, ruské letectvo, ktoré tam urobilo intenzívnu prípravu a bombardovanie. Prví ľudia mali na starosti iba zabezpečiť okolie, aby mohli výjsť ďalší ľudia a napadli potom priemyselnú zónu na okraji Sudže a oslobodili tiež 4 dediny na okraji Sudže. Spôsobilo to veľký chaos u ukrajinských vojakov, pretože očakávali nepriateľa z inej strany. V zápätí zaútočili na nich aj ruské vojska z východu a zo severu
a takisto aj z juhu Sudže, takže vznikol tam taký chaos a zároveň boli výpadky spojenia vďaka elektromagnetickému boju, ktorý tam prevádzali Rusi a vďaka tomu, že Ukrajinci verili, že Elon Musk odozdáva geolokácie ich Starlinkov Rusom, pretože po zapnutí Starlinkov, podľa toho videa, ktoré ste mi aj vyposlali, ukrajinskí vojaci boli vystavení presnej delostrelickej palbe a dronom a raketám z ruskej strany. Takže nevedeli sa navzájom dohodnúť. Začali hromadne utekať, nebolo to ani ústup organizovaný, ale útek. Sú nafilmované tie skupiny ukrajinských vojakov, ktorých nechávali Rusi bežať, pretože zo severu niekoľko brigád sa takto dalo na útek a zadržať ich v tom počte 800 ľudí v Sudži by nebolo možné. Rusi tam museli čakať na príchod tých svojich posíl z iných smerov. Tí tiež museli postupovať veľmi obozretne cez minové polia a cez zaminované cesty, takže to oslobodzovanie Sudže trvalo dlhšie. Rusi chceli oslobodiť túto kurskú oblasť, alebo tak sa hovorilo v ich médiách, ešte do útorka, keď bolo jednanie v Saudskej Arábii medzi USA, kde bol Marco Rubio, minister zahraničia USA, a jeho náprotivok bol Alexander Jermak, to je tiež chazarského pôvodu ako Zelenský, zástupca Zelenského, pretože Američania si neprijali, aby tam bol Zelenský. Dokonca tento Jermak si dal oblek, nechodil v tej svojej rubaške ako všade, aby znova nevytočil Američanov. Takže nepodarilo sa to do útorka, ale Američania a ich prieskum videli, že utekajú z Kurskej oblasti a to bol ďalší tromf tej americkej delegácie. Ukrajinci sa snažili vytvoriť tromf, ako ste hovorili s pánom Kamenským, tak, že s veľkým počtom dronov, vyše 300, okolo 340, zaútočili na ruské civilné ciele. Hneď v útorok ráno si to pozrel šéf OBSE, Organizácie pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe v Moskve, že Ukrajinci útočili čisto na civilné ciele, napríklad na parkovisko pred stavebninami, kde zhorelo 20 aut a na obytné domy. Dokonca dali do výbušnín 7 mm guličky z ložisk, aby zvýšili ich smrtiaci účinok. Bola to aj pomsta za túto kurskú oblasť, ale bol to aj akt, že majú nejaké tromfy, že stále môžu zasadzovať Rusku údery. Samozrejme museli použiť aj tie spravodajské informácie USA a minimálne navigáciu tých dronov cez satelity, ktoré znova im spustili z USA. Bolo to zastavené okolo týždňa a znova sa spustili aj dodávky zbraní, pretože všetko slúbili podpísať, takže dodávky zbraní, ktoré boli blokované ešte z tých príkazov a z tých dodávok, ktoré schválila Bidenová administratíva, a hromadili sa v Poľsku na USA vojenských základniach, boli znova posúvané na Ukrajinu. Prečo to USA robia? To je taká filozofická otázka, že teraz mali páku na Ukrajinu tým, že to pozastavili a v súčasnosti majú zas páku na Rusko, že to môžu v budúcnosti pozastaviť.